Juri, asi škoda toho golu v závere, mohol si mať čisté konto dnes. Tak mrzí to, no, minútu pred koncom sa občas stáva, že si zapoznul a minúty pred koncom a dostanem gól. No. Niekedy hrajem minútu pred koncom 5-3 oslabenie, dostanem gól a teraz 5-5 a padnú to vám. Ako by si zanotil celý zápas dnešný? Dobre sme hrali, korčovali sme. Na rade v podstate asi o nic nešlo. Takže nehrali naplno. Ale vyhrali sme 3 body, sú doma a to sa počíta. V dnešnom zápase si otváral skóre, aký si mal pocit po úvodnom gole? Tak prvý gól padol z preslovky. Pekne sme si to tam prihrali, k tomu predchádzali zo pár striel. A chlapci tam sa pekne postavili, že clonili a brankár nevidel a padlo to tam. Čo vravíš na atmosféru na dnešnom zápase? Diváci vás veľmi hnali dopredu? Tak diváci dneska boli fakt fantastickí a týmto sa chcem za seba aj za celé mužstvo im poďakovať, že nás podbudovali od prvej do poslednej minúty. Tak myslím si, že sme videli dobrý zápas, jeden z tých lepších. V dnešnom zápase udávala to naša prvá lajna a verím, že tento zápas nám psychicky pomôže do ďalších bojov. Máme posledné kolo Michalovci, tam by sme chceli tiež vyhrať a pripraviť sa na prvé kolo play-off. Kto to bude, nevieme zatiaľ.